Čaute priatelia, ukončili sme súťaž o postel Betka, rozkladaciu postel Betka, ktorá je na Slovensku veľkým hitom, veľkým bestsellerom. Súťaže sa zúčastnilo, počúvajte dobre, súťaže sa zúčastnilo 5250 ľudí, to je najviac, ako sa nám kedy zapojilo, takže mega. No, súťaž trvala do 31.5. a môžeme ísť losovať, čo poviete. Takže mám tu pripravený počítač, takže pripraviť sa, rovno na to kliknem. A ideme na to, prebieha nám to, kamera nám to bere. Bere, kto vyhral? Pozrieme sa. Vyhrala Goliášová Monika, čiže slečna alebo pani. Goliášová Monika. Blahoželám, gratulujem k novej Betke. Náš tým sa vám ozve, dohodne si s vami podmienky, kedy vám to dovezieme a tak ďalej. No a pre vás ostatných nezúfajte. Začne za chvíľku ďalšia súťaž o Betku. A dôležité, sledujte naše sociálne siete, čo skoro sa znova vidíme. A výherkyni, srdečne gratulujem. Čaute.